rúžička na šipovom prúdku. Červená rúžička na šipovom prúdku. Žiaden človek nevie o mojom zármutku. Šíla som, vyšívala som, červeným, zeleným, žltým harasom. Čo sa mi má stať? Máme jeden zjad, 6 mieškov orieškov ma on za mne dať. 6 mieškov orieškov ma on za mne dať. Nachádzame sa momentálne v objekte základnej školy, kde obec v roku 2016 založila sociálny podnik, ktorý sme nazvali Rejdovka SRO. Je to spoločnosť teda s ručením obmedzeným, ktorou 100% vlastníčkom je v podstate obec Rejdová. Tento nápad vznikol v podstate s tým, že okres Rožňava v roku 2016 pripravoval akčný plán okresu pre najmenej rozvinuté regióny a bola možnosť založenia sociálnych podnikov. My ako obec sme začali rozmýšľať, aký sociálny podnik s akým zameraním by sme založili, pretože táto myšlienka nás veľmi zaujala. A pri tom rozmýšľaní sme teda prišli na to, že čo keby sme založili sociálny podnik, ktorý sa bude venovať šitiu krojov. V našej dedine žije pani Dovalovská, ktorá sa šitiu krojov venuje viac ako 60 rokov. A keď som k nej sem tam zašla, tak ona stále mala tú myšlienku udržať túto tradíciu v našej obci. My sme sa tejto myšlienky chytili, zhostili sme sa jej a teda založili sme sociálny podnik, ktorý je zameraný na šitie krojov, rôznych krojových súčastí. Nachádzame sa v našej malej dielničke nášho sociálneho podniku Rejdovka, kde ženy vlastne tieto kroje pripravujú, šijú, vystrihujú. Každá má nejakú tú svoju činnosť. Majsterka vystrihuje kabátik, Julka pripravuje salovku. Je to ženský kabátik s rukavom, ktorý sa nosil prevažne v zime a hlavne do kostola na také slávnostnejšie príležitosti. Janka pripravuje, vidím, zásteru, po rejdovsky sa to volá šurc. To sa nosí na sukni, je to vlastne zakrýva prednú časť sukne. No a vzadu Andrejka, ona sa venuje ručnému vyšívaniu, momentálne vyšíva mužské kožušky. Sú rôzne vyšívky, ktoré sú už pripravené na košele, pánske košele. Tieto vyšívky, je to križikáva vyšívka, všetko sa to robí ručne. Čiže okrem šitia krojov pre folklórne kolektívy sa venujeme aj šitiu krojov pre jednotlivcov. Zvyklo si dať šiť kroje ľudia, ktorí sa venujú folklóru alebo chcú kroj darovať ako nejaký darček. Čiže tu sú rôzne kroje, napríklad ženské vizitky. Toto je taký najslávnostnejšia časť kroja, ktorej sa ženy bojakedy vydávali. Ženy sa bojakedy vydávali v čiernej farbe, pretože to bola taká silnejšia udalosť, nejak teraz, že je to veselá udalosť. Tu sú napríklad pánske kabanice, každý chlap má vyšitú teda svoje iniciály, aby si vedeli tie kabanice rozoznať. Napríklad sú dievčenské hnoje, atlasové, tvorí ho lajbrík a sukňa. Toto nosili dievčatá v nedeľu, keď chodili tancovať, alebo keď chodili taktiež do kostola. Samozrejme nesmie šípať mužská vyšívaná košeľa, u ktorej si chlapi obliekajú tieto kožušky. Našou hlavnou myšlienkou pri založení sociálneho podniku bolo hlavne to, aby sme uchovali dlhoročnú tradíciu šitia krojov v našej obci, ale zároveň, aby sme využili nevyužitý priestor, ktorý nám ostal po tom, ako skončila škola v prírode, v tomto objekte základnej školy.
No a v neposlednom rade našim cieľom bola aj podpora zamestnanosti na území obce, čiže dali sme možnosť ženám, ktoré dochádzali predtým do Rožňavy, dali sme im teda prácu u nás, priamo v našej obci, čo si myslím, že je veľkou výhodou. Nad Rejdovou zasvietilo slnečko. Moju milú zabolelo srdiečko, počkaj milá, zabolite ešte raz, letíme už neuvidíš nikam viac. Po Rejdovou burkovaná cestička, siadem na vrate okolíčka, po náramce Bystrického domu, pán kapitán začas rána rozkážu. Zdubotali 4 kone na moste, nepôjdem ja dneska večer k neveste, ale pôjdem k ľuďom za tú švaniemu, čo mi dajú na 3 krále za ženu. Ale pôjdem k ľuďom za tú švaniemu, čo mi dajú na 3 krále za ženu. Čo pre vás znamená kroj? Kroj to je také životné, čo je kredo, to stále sa kroj nosím. Ja som od chlapca, mám fotku, čo som 3-ročný chlapec kroj odfotený. To stále tu bolo, no. Potom do kostola sa chodilo, no. Ja pamätám ešte, čo chodili ženy v krojoch. Normálne nie, že do kostola, alebo to ale chlapi v kološniach. Do lesa, čo sa robilo, no. Potom už začali nohavice obyčajné a je také, no. Našiť. Myslíte si, že ľudová tradícia na Slovensku zaniká? Tak mysleť si môžem, ale je to, akože teraz obnova je to. Taká renesancia začala s tým zasa súboriť. Je kroj stále podstatný pri folklóre? Po kroji, po hudbe patrí kroj. Darmo to vyšľajú také toto úpravy, ale to stále bol kroj. Nosili ľudia kroje častejšie, keď ste boli malí? Takže toto ja ešte, moja mama aj zomrela len pred 20 rokami, ale ešte v kroju nechodila v Panskom nikdy. Taký pracovník, čo kroj, nie slovnosti, ale také pracovné, čo boli. To, že viac ľudia... Ne, napravda, že... Myslíte si, že sa mladí ľudia zaujímajú o folklór? No tak aspoň no ale myslím aj po mestách, keď vidím, keď chodíme po tých festivaloch, kde vystupovať, tak chodia veľa mladých chodí, no. No to sú väčšinou z dedín. Čo máte rád na folklóre? To všetko. To treba na to sa narodiť. Koľko ste mali rokov, keď ste začali? Ja som v škole, čo sme v škole, keď mi ešte vystupovali, taký 15-ročný. Už jak som 15-ročný skočil základnú, tak už som súboril vo veľkom. Celý život tu v Rejdove? Celý život tu, ja som nikde nebol. Aj na vode som mohol čo, ale ja som nikde, ja som furt. Logo Patriot, Redovec. Čudná skupina. Redova. Jaj, že šúhaj, Boh te skáre. Čo pre vás znamená kroj? Kroj pre mňa znamená tradíciu, folklór, Čo máte rada na folklóre? tanec, spev, ľudová tradícia, zvyky.
Je kroj stále podstatný pri folklóre? Určite áno. Čo vás priviedlo ku folklóru? Tak hlavne môj otec, ktorý je od malička, proste žije folklórom, takže nás proste aj so sestrou k tomu viedol. Čo sa vám páči na rejdovskom kroji? Pestrosť. Určite pestrosť. Kroje v Rejdovej sú ako kus histórie. Krása, ktorá prežila až dodnes. Ich vzory a farby ako zázrak, ktorý nás fascinuje stále znova. V dokumente sme vás zaviedli do tajov ich výroby. Ukázali sme vám, ako sa to robí v súčasnosti. A ako sú kroje súčasťou folklórnej tradície, ktorá prežíva v srdciach ľudí dodnes. Nech sú tieto kroje navždy symbolom krásy. A nech rejdovský folklór žije na veky. Nech ďalšie generácie pokračujú v jeho ochrane. A nech nás vždy poteší jeho farbami a vzormi.